퇴, 구라. Ty to natáčaš? Zabijem ti mamku. Dokúšam ťa do hlavy. Nero! Dokúšam ťa do hlavy. Vidická situácia. Zastavili nás policajti a... Vodiča dobrý, dobrý vodiča. Pášovanie omamných látok vodiča. Čo by nám urobili, keby niekto naštartuje ten autobus? Naňali by nás, ale ten autobus sa rozbehne tak pomaly, že normálne ťa krokom dobehne. Pomaly je strašne pomaly. Teoreticky tak isto. Wow, shit. Čo? Čo? Kde neviem? Pokujeme. Ja som raz prácoval.